najschopnejší zabiják. Už neprijíma objednávky. Sezóna sa skončila. Ale najnebezpečnejší nepriateľ. Ty vieš, kto som ja? Si tu šéf. Presne tak. Mu dá ponuku. Chcem, aby si zlikvidoval troch ľudí. Aká sa neodmieta. Nedostaneš sa k nemu. Nebudú vedieť, že som tam. Aby zachránil svoju lásku. Chcem istotu, že prežije. Púšťa sa do šialenej misie. Musím nájsť niekoho skôr, ako oni nájdu mňa. Ktorú dokáže splniť iba on. Jason Statham, Jessica Alba a Tommy Lee Jones v superakčnom filme Mechanik zabijak 2 v nedeľu o 20:35 na Jojke.